Coppe! Coppe! For Belgium, Anthony Books, Brandy Skojan, Miguel Moral, and Laura Bio. Poučka Tony BB, štafety na 400 metrov mužov, Írsko, Belgicko, Holandsko a Srbsko. Holandiani odovzdávajú ako prvý jednoznačne. Netherlands team is leading, even after slight difficulties. At the end over. Holandiani aj asi na prvej pozícii. Dnes troška strátili, pod nimi veľmi rýchlo. Belgičania. A holandsko-belgický súboj o prvé miesto. Belgium or Netherlands. Srbsko je tretí, Írsko štvrté. Takže potom belgický finish na 48. Beneficial win for Belgium.